Ahojte všetci, ako sa dnes máte? Ja som zobrala dceru aj kamošku, neviem či to vidno, na Tarzaniu. Ale keď sa vrátime, budete spolu so mnou vyšívať písmenkové kľúčenky. Tí, ktorí nie ste z Košic, na Alpinke si môžete opekať, zahrať volejbal, požičať autíčka. Malá Tarzania. Tu je tá väčšia. Ďalej v tomto areáli máte takýto detský kútik. Tu sa už ale platí vstupné. Sú tu preliesky, skakalky, šmikalky. Takže dievčatá už skončili a my sa vidíme pri vyšívacom stroji a budeme vyšívať písmenkové kľúčenky. Tak a sme späť, zapneme si stroj a ideme na to. Dnes budeme vyšívať písmenkovú kľúčenku, písmenka M. Ja si vždycky takto rada dopredu pripravím všetky farby, ktoré budem potrebovať. Potom ide práca trošku rýchlejšie a nemusím hľadať kade-tade potom tieto farby niti. Toto videjko som zrýchlila, keďže neviem, kto by na to pozeral 20 minút, možno aj dlhšie. Aby ste sa pri tom nenudili, tak som to trošku videjko zrýchlila, inak dlhšie je oveľa pomalšie. Ja tieto kľúčenky vyšívam na koženkovinu, aby pri nosení dlhšie vydržali a boli vždy pekné, dokonca sa dali aj jemne utrieť, čiže ja som s tým úplne maximálne spokojná, keď je to na koženke. Ak by ste mali záujem o takúto kľúčenku, kľudne s vlastnou iniciálkou, mám celú abecedu, alebo potom iné, napríklad donátkové kľúčenky. Kľudne dole pod videom bude v popise link, kde si môžete pozrieť moju ponuku. Pri každej výmene farby vy musíte zastaviť ten stroj, alebo sa vám sám zastaví, aby ste vymenili farbu niti a potom môžete šiť ďalej. Samozrejme pri viac ihlových strojoch sa toto nerobí, pretože tam máte navlečené viacej niti, viacej farieb, takže tam to ide plynulejšie, tu žiaľ musíte meniť nite.
Takže máme došité, dáme OK, vyberieme rámček, odstrihneme prebytočné nitky. Tak ja verím, že sa vám dnešné videjko páčilo. Ak by ste mali záujem o tieto písmenkové kľúčenky, dole v popise je link, kľudne sa popozerajte, čo sa vám páči. Ja budem rada za každý like, za každý odber. Ak máte nejaký komentár, kľudne píšte dole pod video, budem veľmi rada, sa poteším. A ja dúfam, že sa vidíme čoskoro už pri ďalšom videjku. Čaute!